Vážení priatelia, Stríčko, nazdar! Čo je nové? Čo sa deje? chvíľku nás začnú opäť otravovať reklamy na vianočné nákupy. Stríčko, máme jún. Čo? Zas bolo veľa. Niekedy si kladiem otázku, či pri takom rýchlom tempe života, ktorý vedieme, by nestačilo ozdobený vianočný stromček len tak prikryť. Ak chcete, tak to robte tak, ale prečo by ste to tak robili? Je to učebnicový príklad našej hlúposti. Aha, tak povedz ešte nejakú hlúposť, v ktorej máte jasno. Pokiaľ ide o Ukrajinu, máme všetko jasné. Do posledného ukrajinského vojaka, do posledného eura treba viesť vojnu. Počkaj chvíľu, len si dám dole slavy túto pičovinu. Tým chceš povedať, že ak by nás napadli Rusi, alebo ktokoľvek iný, tak my by sme sa nebránili? Ja si myslím, že môžeme skloniť hlavy pred hrdinskými Ukrajincami, ktorí 5. rok bránia svoju krajinu. A vojna skončí vtedy, ak tí hnusní ruskí okupanti zbalia svoje stračky a odídu tam, odkiaľ prišli. Ale nedajme sa znechutiť a poďme ďalej. Vidíme sa v nasledujúcich dňoch a týždňoch pri rôznych príležitostiach a na viacerých miestach. Koaliční politici zvýšili svoj arzenál zbraní. Okrem natáčania nenávistných videí, vydávania svadobných pesničiek, začali písať aj básne. Vypočujme si teraz jednu báseň od doposiaľ neznámeho slovenského básnika. Miško je náš miláčik, peňaz nemá na paušálik. Mamka mu ho zaplatí, nie zo svojich, zo štátnych. A keď nie to už peňazí, nevadí, faktúru štát 3-krát preplatí. Ale pozor, nie sú to vraj príživníci, len veľmi zlí účtovníci. No a už vieme, prečo bol doteraz neznámy. Ale my tu máme ešte jednu báseň od iného neznámeho autora. Vypočujme si aj tu. V jeden čistý deň starý pán šiel hen, no rozplynul sa sen, keď havaroval a nedošiel. V aute ostal dôkaz zvláštny kondómy a modré prášky, sila mužov zúfalých a balík prachov chrumkavých. Kam mal cestu nevie nik, odvial to už čas a šmyk. Pravdu vzal si búrky tieň, čo diať sa malo v čistý deň. No dobre, a teraz sa radšej poďme pozrieť na to, z čoho sa ľudia nenajedia. A nezabudnite, že najlepším korením života je humor. Ahoj. Ľudia sa nenajdia z toho, že teraz nejaký minister padne. Pán poslanec, je v poriadku? Som vravel, že nie na liberálnych stoličkách nahrávať, ale do očovej máme ísť. Tu je voda, pán poslanec.